Slečo, skúste sa upokojiť. Všetko dopadlo, dá sa povedať, dobre. Zbavili sme vás endometriózy, vyoperovali cystu vaječníka a tým spriechodnili močovod. A dobrá správa je, že sme ten vaječník zachránili. To si myslím, že je úspech. Úspech? Keď mám rozpaklené celé brucho, toto je úspech? Viete, aké to je vyhrabať sa z tej diery, z ktorej ja pochádzam? My sme nemali teplú vodu. My sme sa bili s bratmi o jedlo. Dobre. A vaši rodičia, oni sú... Otec invalid. Mama, škoda rečí. Ja sa bojím, že skončím ako oni. Že som úplne skončila. Ale neskončili ste, žijete. A čo modeling? Čo plávky? Prosím vás, slečná, modeling to je... Vy o tom nič neviete. Nie, práve naopak, viem. Aj moju dcéru má 15 rokov, chceli na modeling, ale zakázal som jej to. Áno, samozrejme, trucovala, ale zaplatil som jej jednu z najlepších súkromných škôl a počase zistila, čo je pre ňu dobré, že vzdelanie je to najlepšie, čo mladá dáma môže dosiahnuť a dostať. Myslím si, že aj vy by ste mali sa venovať niečomu plnohodnotnému. Kolega, viete, čo hovoríte a hlavne komu? Áno, samozrejme, slečne, treba otvoriť oči. A viete o tom, že nemali doma teplú vodu, ne? Myslíte, že invalidný otec zaplatí súkromnú školu? Alebo jej ju zaplatíte vy? Ale to, že pochádza z takýchto pomerov, ešte neznamená, že o živote nemá vedieť, čo je dobré a čo je zlé. Aha, a vy to viete. Tvrdíte o sebe, že ste diplomat a ľudomil. Ale možno ste len elitársky ignorant. Slečna, nebojte sa, pokojne ešte môžete byť modelkou. Tých pár jaziev na bruchu nič neznamená. Zratený syn sa nám vrátil. Pán primár, toto je náš bývalý kolega Radko Rajský. Dostal avízo, že sa u nás uvoľnilo miesto, tak nastúpil na pediatriu.